vždy, keď... No, môžete tomu pridať, lebo nejak... Dobre. Vždy, keď Pán Ježiš položí mi niečo na srdce, aby som zvestoval, tak vždy sa pozriem najprv, komu to zvestujem. A ja som veľmi vďačný za vaše milé tváre, za každého jedného z vás, ktorí ste prišli na toto miesto. Skutočne veľmi som vďačný. Plesá moje srdce, radujem sa veľkou radosťou, že ste prišli sem. A chcem vám povedať, že všetci ste veľmi, veľmi milovaní. A že tak veľmi milovaní, že Pán Ježiš za nás všetkých dal svoj život. A Pán Ježiš povedal, že na to nikto nemá väčšej lásky, než keď dá svoj život za svojich priateľov. Ale on nielen za svojich priateľov dal svoj život, ale on dal aj za svojich nepriateľov. A písmo hovorí, že vtedy, keď sme ešte boli nepriateľmi kríža Kristovho, už vtedy nás miloval. Už vtedy si nás vykúpil. Už vtedy si nás zaplatil. Tak mi je dobre sa dívať do vašich tvári a radovať sa z toho, že ste tu. Všetci ste tu veľmi srdečne vítaní. A veľmi sme sa tešili na to, že tu budeme môcť tráviť tieto chvíle s vami. A veľmi sme vďační za to, že nebolo naše očakávanie sklamané. Milý brat hovoril, že tak koľko asi tých ľudí čaká, že prídu. Ja hovorím, že menej ako 150 asi to nebude. No a hovorí, tak musíme niečo s tým robiť. A vidím, že veľmi správne zareagoval, veľmi správne sa rozhodol pre túto krásnu sálu, pre túto krásnu miestnosť. A chcem poďakovať touto cestou aj všetkým tým, ktorí umožnili, aby táto sála mohla byť otvorená a aby sme tu takto v pokoji, v láske mohli byť. Prinášame vám veľmi srdečné pozdravy tam z tých dolných krajov až od hraníc Maďarska, tak sa volá to mesto, že je to Komárno. Viete, prečo je to Komárno? Lebo je tam veľa komárov. Takže ak by ste niekto túžil potom, aby ste viac poznali komáre, tak príďte do Komárna. Možno, že aj preto to Komárno je také síte tých štipľavých stvorení, že máme veľmi veľa vody. A tie vody vlastne spôsobujú to, že tam sa veľa komárov rodí a potom nás proste tak štípu. A to nie preto, aby nás ničili, ale preto, aby sme nespali, aby sme proste bdeli. A Pán Ježiš povedal, bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Takže nás tá milosť Božia zobúdza k tomu, tam na juhu, aby sme hlásali evanjelium každému stvoreniu. A tak sme prišli aj sem do Bardejova, na toto miesto. Neprišiel som sem sám. Chcel by som prvorade zaďakovať Pánu Ježišovi za to, že mi dal moju milovanú Zuzku, manželku. Postav sa, maminka. Prosím. Je to žena, ktorá každý deň počuje krásne slová. Srdiečko moje, láska moja, duša moja, moja najmilšia, moja najdražšia. Takže to je moja Zuzka a mám tu vzácnych spolupracovníkov, ktorí prišli, aby mi pomáhali. Viete to, nie preto, aby ma tu chránili, a nie sú to bodyguardi, ale sú to modlitevníci. A preto hovorím, že oni prišli, aby keď budete mať potreby, modlitevné potreby, prosím vás, aby ste sa obrátili s veľkou dôverou aj k ním. A ja sa budem modliť, budem vedieť sa do takej 10. hodiny modliť s ľuďmi tu, ale upozorňujem na to, že
ono to zvykne niekedy potrvať a preto som si doniesol aj ďalších svojich spolupracovníkov, ktorí sú takisto plnení Duchom Svätým, majú tú Božiu múdrosť a majú tú Božiu skúsenosť a Pán Boh vypočúva ich modlitby, takže preto prišli aj títo moji spoluslužobníci so mnou. A ja by som teraz prosil, aby ste vyšli, poďte sem hore, ukážte sa. Vy nie ste tak hambliví ako Zuzka. Poďte. Aby vás videli, bratia, sestry a priatelia, ktorí by potrebovali modlitebnú pomoc. A touto cestou vás veľmi srdečne tu vítam. Ďakujem pekne. Sláva Pánu. Takže ja by som poprosil hneď, ako je tu, ani nemusíte ísť dole, že by ste každý tak za 5 minút zhruba, ak sa vám to dá, povedali, že čo je vo vašom srdci, čo Pán Ježiš dáva na vaše srdce a aby ste sa s nami podelili. Dobre? Takže majme trpezlivosť, oni sa nám predstavia takto a vy potom budete môcť, po skončení zhromaždenia, budete môcť ich osloviť, oni sa budú s veľkou láskou, môžem vám povedať, s veľkou zodpovednosťou a veľkou láskou sa budú modliť za vaše potreby, ak je potrebné aj za potreby zdravotné. Takže máme tu skúsenosť, že Pán Ježiš počuje naše modlitby, takže ja odovzdávam slovo bratovi Marianovi. Požehnaný večer všetkým. Ja som takisto veľmi rád, že tu môžeme byť a napriek tomu, že v tejto miestnosti som prvý raz, vidím tu veľa známych tvári, takže pozdravujem všetkých tých, s ktorými sme sa už stretli, aj tých, ktorých vidím prvýkrát a čo ma obzvlášť teší, že vidím tu detičky, za ktoré sme sa modlili, aby sa mohli narodiť. A Bohu vďaka za to. Bohu vďaka za to. Ja keby som mal rozprávať svoj príbeh, tak je to príbeh človeka, ktorý mal jednu veľmi vážnu diagnózu. A tá diagnóza znie, ja som si o sebe myslel, že som dobrý človek. A museli prísť veľmi tvrdé životné lekcie, aby som vyšiel z tohoto omylu, aby som začal nad tým rozmýšľať, že veci sú inak, ako ich vidím ja, alebo inak, ako ich chcem vidieť ja. Ja keď som bol malý, ja som nemal problémy s rodičmi, nemal som problémy v škole, dobre som sa učil, poslúchal som, nevymýšľal som. A aj keď som vyrastal v dobe socializmu, keď som bol prvák, tak vlastne vtedy prišli Rusi a skončilo sa akékoľvek náboženstvo, či už na školách, alebo medzi mladými ľuďmi oficiálne podporované. Vždy som vedel, že je nejaké duchovno a snažil som sa ho hľadať. A hľadal som ho takým spôsobom, že ako keby som Boha pozýval na svoje cesty. A hľadal som na mnohých nesprávnych miestach, či to bola ezoterika, či to bol New Age, či to boli východné filozofie. A problém bol vždy v tom, že každý z týchto smerov na začiatku ma nadchol, ale po veľmi krátkom čase mi prestal dávať odpovede na moje otázky a ja som vždy mal veľmi veľa otázok. Vždy ma to zaviedlo do nejakej slepej uličky a vlastne až potom som si povedal, idem sa pozrieť aj na to kresťanstvo, veď keď tu je 2000 rokov, musí to mať nejaký základ, pretože keby nemalo, tak 2000 rokov to nevydrží. A vtedy som spoznal Boha, ale znova bolo to tak, že ja som ho pozýval na svoju cestu a tá cesta nebola dobrá. A museli prísť, ako som spomínal, veľmi, veľmi veľké rany osudu, aby som sa spamätal a aby som začal uvažovať inak. Pretože aj v knihe Prísloví je napísané na 2 miestach, že mnohá cesta zdá sa správna človeku, ale nakoniec vedie do smrti.
Izaiáš hovorí, moje cesty sú vysoko nad vašimi, moje myšlienky sú vysoko nad vašimi myšlienkami a vo mne sa muselo zlomiť veľmi veľa vecí, aby som prestal uvažovať tak, ako som uvažoval dovtedy. Z tých vecí, ktoré sa prihodili, prišiel som o rodinu, musel som sa vysťahovať z krásneho domu, ktorý sme práve dostávali. Proste bolo toho veľmi veľa a vlastne začiatkom mojej cesty k Bohu bola zmena myslenia. Že vlastne som si musel uvedomiť, že nie ja pozývam Boha do svojej cesty, ale že hľadám tú Božiu cestu. A tá cesta k Bohu je iba jedna. Iba jedna a volá sa Pán Ježiš Kristus. Lebo on povedal, ja som pravda, ja som cesta, ja som život. Nikto nepríde k Otcovi iba skrze mňa. A keď som ho začal brať ako svojho osobného Boha, osobného Pána, kráľa, spasiteľa, vykupiteľa, učiteľa, priateľa, a keď príde ten čas aj ženícha, vtedy sa začali meniť veci. Vtedy som začal trošku vnikať do tých nádherných tajomstiev, ktoré Boh vo svojom slove dal. A keď vlastne ja som sa otvoril Bohu, aby on pracoval v mojom živote, vtedy on začal. Tak ja vás chcem všetkých aj povzbudiť, aj požehnať na tejto ceste, aby ozaj Pán Ježiš kráľoval, či sú to vaše slova, či sú to vaše myšlienky, či sú to vaše skutky alebo postoje. Lebo keď on bude na tom mieste, ktorému patrí, v tom našom srdci, potom môže robiť veľmi veľké veci aj vo vašich životoch. Buďte požehnaní. Tak aj ja vás pozdravujem, ja sa volám Miro a prajem vám pokoj Boží. Ja by som prečítal z Božieho slova, to je napísané v 1. Jánovom liste na začiatku, že čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme na vlastné oči videli, na čo sme hľadeli a čoho sa naše ruky dotýkali, to vám zvestujeme slovo života. Ja som z tejto petice služobníkov asi jediný, čo sa tak narodil do kresťanskej rodiny, takže ja som bol hneď dobrý od narodenia a aj som si to o sebe myslel dlho. Takže už svätejší odo mňa bol len Pán Boh. Ale toto moje mylné presvedčenie ma vlastne viedlo stále do takého svojvoľného života, že som si myslel, že ja mám vo všetkom pravdu a Pán Boh mi dal veľa darov, mne sa veľmi darilo v športoch, mne sa darilo v škole, v hudbe a tak. A tým pádom ja som mal pocit, že mne do života vlastne nemá kto čo hovoriť, nemá mi kto čo radiť, veď ja všetko viem, všade som bol, kde som nebol, od toho mám aspoň kľúče. No a vlastne celé to vyústilo do toho, že tým, že som nepotreboval ľudí, tak ja som prestal mať rád ľudí, skôr som ich nenávidel a často som si jej predstavoval, že aké by to bolo super, keby mojej rodine sa niečo stalo, aby mne ostal veľký dom a aby som ja tam mohol si žiť ten svoj voľný život a robiť si, čo chcem, čiže celé dni hrať na bicích a cvičiť a potom byť najlepší bubeník na svete. A raz, kým som prešiel takto tým našim domom, tak som sa stihol pohádať s bratom, so sestrou, s mamou aj s otcom. Ale tým, že ja som vyrastal vlastne v cirkvi, tak ja som poznal Božie slovo, ja som si aj čítal Božie slovo, aj som sa dokonca modlil, ale nevidel som vôbec tú svoju zaslepenosť. No a keď som sa tak so všetkými pohádal, tak tá nenávisť vo mne úplne vystúpila, tak som prišiel do svojej izby, lahol som si do postele a hovorím si, že tak dobre, Pane Bože, tak keď ty si tá láska, ktorá si, tak mi ju daj poznať. A keď som toto povedal, tak Pán Boh mi dal naozaj poznať svoju lásku. Tú miestnosť ako keby pohltilo svetlo, pohltila láska. Ja som bol vlastne zrazu, ako keby úplne som sa utápal v nejakom svetle a to, čo som cítil, tak bola dokonalá láska Božia. A ja som teda nikdy drogy nebral ani nevidel, ale vtedy som vedel, že to je ako droga, na ktorej budem závislý do konca života. A keď som sa na druhý deň zobudil, tak všetka tá nenávisť bola preč. A ja som všetkých miloval. Ale musel som sa naučiť ešte to aj nejak vyjadriť slovami. Musel som začať ten svoj život podriadovať Bohu a z tej svoj vôle
čo som si dovtedy myslel, že je sloboda, som konečne zakusil tú slobodu, ktorú dáva Pán Ježiš. Takže aj vás chcem povzbudiť do toho, že my vám tu nerozprávame niečo, čoho by sme sa nedotýkali. My máme veľa svedectiev a chcem vám povedať, že Ježiš Kristus je ten pravý Boh, pravý Pán a môžete mu otvoriť svoje srdce a nebudete sklamaní. Pokoj Boží, bratia a sestry. Moje meno je Silvester. Sice v kalendári som na poslednom mieste, tu som sa dostal až na 4., ale už sa doťahujem, ale nie. Ja naozaj nepochádzam ani z veriacej, ani neveriacej. My sme v podstate bola rodina, ktorá rozprávala o Bohu, ktorá naozaj nejakým spôsobom mala povedomie o tom, že Boh existuje. Počul som o ňom, ale ja som sa rozhodol ísť týmto svetom naozaj tak, aby som dokázal niečo v tomto svete. Predsa len nie som fyzicky indisponovaný, som šikovný, mám rozum, ja tu niečo dosiahnem na tomto svete. A týmto svetom som sa aj rozbehol, dostal som sa až do Bratislavy a tam som myslel, že dobijem tento svet, že zarobím veľké peniaze, budem lepší ako moji rodičia, že dokážem naozaj niečo vybudovať, na čo budem ja hrdý a pyšný a potom prídem a poviem svojim rodičom, ktorí pestovali zeleninu, že takto sa to robí. Myslíte, že sa to naplnilo? Áno, ja som sa dostal do toho sveta, ale v mojom srdci stále bolo jedno prázdne miesto. A tam na to miesto, tak ako teraz viem, že ako keď sú tie hračky, a máte možnosť ten trojuholník vložiť iba do trojuholníka, tak ja v mojom srdci som mal jedno prázdne miesto. A nič som tam nevedel vložiť. Ani prácu, ani peniaze, ani priateľku, ani auto, ani dovolenky. A vtedy som dostal pozvanie. Tak ako teraz vy tu sedíte niektorí, ktorí ste boli pozvaní, prvýkrát počujete Božie slovo, tak aj ja som raz prišiel na takéto miesto a počul som, ako keby priamo ku mne prehovára ten človek. A ja som pozrel na tých ľudí, ktorí ma tam priviedli, čo ste vy povedali o mne tomuto človeku. Išiel som potom, keď bola výzva, či chcem odozdať svoj život Pánovi, a ja som ho vydal, lebo som vedel, že teraz je ten čas, že nemám to odkladať. Sám sebe som neveril v tom čase, a keďže bol evangelizačný čas, boli až takéto 3 stretnutia, tak ja som na každom jednom stretnutí vyšiel a povedal, Pane, ja ťa chcem prijať. Lebo som vedel, že odkiaľ pochádzam, vedel som, že sám som klamal som najviac sám seba a vedel som, že ja potrebujem najskôr presvedčiť samého seba, že Pán ma miluje a že chcem mu odovzdať svoj život. No, som myslel, že už potom bude všetko dobré a vtedy sa to začalo. Tým, že som odovzdal svoj život Pánovi, začali sa veniť v mojom živote veci. Každý deň som zápasil s tým, že či toto dám Pánu Bohu, alebo nie. Pane Ježišu, toto si zober, ale toto mi ešte nechaj, s týmto ešte sa chcem. Na tomto som toľko budoval, toľko času som investoval do toho. Toto je to. Viete čo? Keď som celým srdcom odozdal svoj život Pánovi Ježišovi, tak mi zobral všetko, ale to len kvôli tomu, aby mi mohol dať lepšie. Pán Ježiš mi dal nové srdce. Dal mi lásku, dal mi porozumenie, dal mi prijatie pre druhých, ktorí to potrebujú a prestal som budovať pozemské veci, ale začal som budovať to, čo je to nebeské, lebo to je večné. Všetko, čo tu je, všetko tu ostane, všetko tu zhorí. Jedine to nebeské, to, čo je od Pána, to prežije. A preto vám prichádzame takto spoločne z ďalekých končín druhej strany tohto Slovenska zvestovať to, že Pán Ježiš nielen tam u nás koná, ale ja vidím, že aj tu u vás koná. Lebo nie ja alebo Šánko vás zavolal, ale vás pritiahol Pán Ježiš sem na toto miesto. A tak neodídite, aby ste si neuchmatli ten Pánov pokoj a to požehnanie, ktoré má pre vás pripravené. Buďte požehnaní.
Pokoj Boží. Chcem vás povzbudiť. Neexistuje taká hĺbka, kde by nevedela preniknúť Božia láska. Neexistuje. A viem to zo svojho života. Každý z bratov povedali, z akej rodiny sú, tak aj ja si dám tú nálepku, že ja som z lekárskej rodiny. A ja som bol jeden ten, ktorý sa zatúlal do toho sveta. Všetko, čo bolo nedobré, čo bolo také lákavé, tak to ma priťahovalo. To ma priťahovalo, ak to išlo týmto smerom, tak som aj ja išiel tým smerom. A v tomto som nachádzal ten zmysel svojho života. Tak som bol naplnený tými svetskými vecami, že mi to úplne zastrelil pohľad a keď aj boli hociaké veci v mojom živote, čo sa týka nejaké peniaze, tak ja, že raz by som chcel mať peniaze. A aj stalo sa. Ale to všetko padlo. Všetko to padlo, lebo tak, ako som sa túlal po tomto svete, tak som sa zatúlal až do takých extrémov, kde som podľahol drogám, pervitínu a stal som sa závislým. Boli to moje raňajky, 10, obed, olovrant. A ja som si myslel, že to je dobré. Mal som nejaké tie peniaze, ktoré som zdedil, tak som si kúpil auto a som ho celé prerobil. To auto sa rozbiehalo pri 160 km za hodinu. Sa začalo rozbiehať a jedno, čo ma vytáčalo, boli starí ľudia. Že oni zbrzdia ten môj životný štýl a zavadzajú mi. A ako sa to tak unášalo so mnou, jednoducho to celé padalo, až to úplne padlo. A v tom mojom zlomení, tak tam som začal volať k Bohu. A ja, že Pane Bože, ak existuješ, tak mi prosím ťa pomôž. A on mi pomohol. On sa mi dal poznať a ja som mohol zažiť to, že Pán Ježiš je živý a že on je ten, ktorý vie dať ten nový život a vie preťať všetky tie putá nepravých vecí v mojom živote. A ja som mu za to veľmi vďačný. A v tomto mojom nasledovaní a spoznaní Pána Ježiša sa stala taká zaujímavá vec, ako som tak volal po Pánovi, že Pane, čo je tvoja vôľa, kde by si ma chcel mať? Tak keď som si hľadal nejaké to zamestnanie, tak akurát zase ma to viedlo do toho zdravotníctva a tam som sa dostal na rôznymi oddeleniami som prešiel a momentálne pracujem na oddelení dlhodobo chorých a presne tam sú tí babičky a deduškovia, ale teraz to vnímam úplne inak, lebo Pán Ježiš mi dáva lásku. Lásku, trpezlivosť a ja som mu za to veľmi vďačný, že môžem byť v okamihoch tých už toho odchodu, tak môžem byť tam pri nich. A práve mám takú jednu čerstvú skúsenosť. Nedávno som rozdával lieky a videl som tam takého staršieho pána, ktorý už bol úplne takto skrčený v krčoch, v bolesti. A mne to nedalo, tak mu hovorím, tak som dal ruky na ňo, začal som sa modliť za neho, som sa domodlil a ten vedľa pacient, čo bol na posteli, vraví, že však on vám ani nerozumie, on ani neprijal tú modlitbu od vás. Ako to povedal tento človek, jak som mal pri ňom ruku, zdvihol ruku a takto ju dal hore. A ja, že vidíte, toto je moc Božia, moc Pána Ježiša. A teraz minulý týždeň na nočnej, keď som dával tú terapiu infúznu, tak vtedy som pozrel na neho a som mu vyhlásil, že v tejto chvíli Pán Ježiš vás oslobodzuje od každého zlorečenstva, od každej kliatby a od všetkého, do čoho vás človek zaviazal. Ste oslobodení. A to sa stalo, že ráno
už sme ho našli ako nebohého, ktorý odišiel a ja mám tu nádej a vieru, že mohol započuť to slovo Božie, že ho prijal a že už teraz je bez bolesti, je v radosti, lebo Pán Ježiš je ten, ktorý uzdravuje a ktorý nám dáva vieru, nádej a lásku. Buďte veľmi požehnaní. Pokoj Boží, bratia, sestry. Chcem podať veľmi krátke svedectvo o tom, že neexistuje také niečo, že by sa niekto narodil do kresťanského života a je tak vychovaný a nepotreboval by obrátenie a znovuzrodenie. Každý z nás sme sa narodili do sveta a do hriechu. Každý z nás má svoj starý život. Aj keď bol hocikto vychovávaný v kresťanskej rodine, je potrebné sa obrátiť a znovu zrodiť, aby bez znovu zrodenia človek ani neuvidí Božie kráľovstvo. A každý z nás má ten starý život, staré myšlienky, staré poviazanosti, staré hriechy. No a Pán Ježiš prišiel preto, aby nás od toho oslobodil. Stalo sa to aj v mojom živote presne tak. Žil som svoj život, ktorý som si myslel, že je slobodný život. A v tom takzvanom slobodnom živote som si budoval svoju kariéru. Chodil som za ženami, pil som alkohol, cigarety, okultizmus a všetko, čo takzvaný zdravý, normálny, svetský človek robí. Lenže presne tieto veci ma priniesli na okraj života. Keď som vošiel do okultizmu, tak všetko sa rútilo. Psychicky, fyzicky, všetko, aj v myšlienkach. A ja som sa rozhodol, že ja sa potrebujem z toho zbaviť. A hľadal som cestu. A keď som už hľadal, a tak je napísané, že ten, kto hľadá, ten nájde, tak Boh poslal kresťanských ľudí do mojho života, ktorí mi podávali svedectvo. Ešte raz to zopakujem. Boh poslal ľudí obrátených do môjho života, ktorí mi začali vydávať svedectvo. Prečo to opakujem? Nie náhodou si tu teraz dnes. Nie preto si tu prišiel, alebo prišla, že len tak náhodou. Si tu pritiahnutý Duchom Svätým. A Boh má plány do tvojho života. Treba sa ti uvedomiť a dnes je ten čas milosti, aby sme zložili hriechy, choroby, poviazanosti, všetko ten starý život. A tak to bolo aj v mojom živote. Dostal som dobrú správu, že je východisko a to východisko je sám Pán Ježiš Kristus. Ja som sa z toho chytil a som mu povedal, ja som bol vtedy neveriaci, že ak mi Pán pomôže, ja mu odozdám svoj život a budem jemu slúžiť. Lekári nevedeli pomôcť, svet nevedel pomôcť, nikto nevedel pomôcť. Moja posledná nádej bola tá osoba, ktorá je tu medzi nami. On sa volá Pán Ježiš Kristus, skriesený a teraz on žije a on včera i dnes na veky je ten istý. Takisto uzdravuje, takisto vyslobodzuje, všetko robí a dáva nový život. Ja som si vtedy odozdal svoj život. Nevedel som, že do čoho vchádzam, ale to bola posledná moja nádej. Chytil som jeho slovo, odostal som svoje srdce, celý život som vydal jemu a odtedy sa všetko začalo meniť v rozmýšľaní, v srdci. Začal ma vyslobodzovať, začal ma uzdravovať, no nebolo to rýchle, bolo to postupné, pomalé, aj ťažkosti boli, ale videl som, že milosť Pána Ježiša v každej jednej oblasti funguje, ak ho zavoláme tam a začneme poslúchať na jeho slovo, čo je napísané v Božom slove. Takto mi uzdravil život, daroval mi nový život, to je jeho život, nové myslenie, nové rozmýšľanie, absolútne nový osud. Toto čaká na každého, ktorý sa pre neho otvorí.
A preto prišla dnes tvoja chvíľa. Rozhodni sa správne. Buďte požehnaní. Ešte jednu osobu som zabudol privítať a to je môj syn Janko. Kde si, Janko, ukáž sa? A to on je celkom vzadu. Postav sa, môj zlatý. Vidíte, on ľúbi byť posledný. On ľúbi byť posledný, lebo on vie, že z posledných budú prví. Takže takto s veľkou láskou sme prišli k vám. To spoločné, ten spoločný menovateľ toho všetkého, čo moji drahí zažili, je, že museli prísť pod Golgotský kríž. Museli uvidieť, že za ich bludy, za ich pomýlené názory, postoje v živote, spôsoby, skutky, že niekto zaplatil. A zaplatil nie zlatom, ani striebrom, ani drahými kameňmi, ale zaplatil tou drahocennou krvou baránka Ježiša Krista. A každá kvapka krvi, ktorá tam z tej Golgoty, z toho kríža tam tiekla, splácala aj tú poslednú ich dlžobu. Brat môj, tak ťa miloval Pán. Sestra moja, tak si milovaná od Pána Ježiša, že Pán Ježiš ťa vykúpil nie zlatom, nie striebrom, nie drahými kameňmi, ale ťa vykúpil svojou krvou a si drahý a drahá v jeho očiach. Tam to všetko začína. Tam od Golgoty. Bez Golgoty nie je to spasenia. Bez vyliatia krvi nie je ospravedlnenie. Bez zaplatenie krvou nie je vykúpenie. Človek je všetko, čo nie je vysporiadané krvou baránka Ježiša Krista v našom živote, je pod kliatbou, bratia a sestry. Drahí priatelia, ty si musíš uvedomiť, že ak chceš skutočne požehnaný život žiť, tak všetky oblasti tvojho života, osobný život, manželský život, rodinný život, spoločenský život, všetko, čo prežívaš, musí byť vysporiadané krvou baránka Ježiša Krista a zaplatené. Bez krvi nie je to očistenia, bez krvi nie je to zmluvy, lebo Pán Ježiš povedal, že toto je tá moja nová zmluva v mojej krvi. Viete, mnohí kresťania si myslia, že vtedy, keď oni urobia nejaký náboženský úkon, že vtedy urobia zmluvu s Bohom. Nemýlte sa, bratia a sestry, my môžeme robiť všelijaké úkony náboženské, môžeme mať prvé to, druhé to a ja neviem čo a môžeme si myslieť, že čo sme všetko pre Boha urobili, aby sme vošli do zmluvy s ním. Nie. On urobil za mňa, on urobil za teba niečo, vylial svoju krv a tá nová zmluva je v jeho krvi. Preto vás prosím, každú oblasť svojho života očistite krvou baránka Ježiša Krista. Všetky veci vášho života, majte svedectvo sami v sebe, že není oblasť života, vášho života, ktorá by nebola krvou baránka Ježiša Krista vyriešená. A keď je, haleluja, vtedy ste slobodní, vtedy môžete s radosťou očakávať ten deň. Vtedy s radosťou môžete očakávať to, keď Pán Ježiš príde a on si nás zobere k sebe. Takže všetko si vysporiadajte.
minule prišla nejaká osoba a bola veľmi rozčúlená a hovorila, celý život som chodila do kostola a toto sa mi deje. A možno, že ani ten Pán Boh nie je spravodlivý, keď ja mám takýto údel. Bratia a sestry, nech si nikto nemyslí, že s tým že chodíš do kostola, alebo chodíš proste pod zvuk Božieho slova, alebo do chrámu, alebo kdekoľvek. Nemyslí si, že to je zásluha, že to je niečo, čo si Boh cení. Musím ti povedať, že oveľa viacej bol v kostole diabol. Lebo keď si ešte ty tam nebola, alebo ty tam nebol, tak už diabol tam bol a obchádzal a šepkal, možno aj pánu farárovi niečo do uška, ale aj tým ďalším. Proste diabol je ten, ktorý je stále v kostole a nemá zásluhy pred Bohom. To, že čo ty robíš, kde ty chodíš a ako sa prejavuješ nábožensky, to nie je zásluha. Nemyslí si, že si Boh to cení. Vieš, čo si on cení? Keď prídeš pod kríž, keď prídeš ku Golgate, keď uvidíš svoju hriešnosť, keď uvidíš svoju stratenosť a zavoláš z celej sily, celej duše do nového dňa, Pane Ježišu, zmiluj sa, Pane Ježišu, odpusť, Pane Ježišu, daj mi nový život, daj mi nové myslenie, daj mi nový spôsob života. A vtedy Boh bude počuť tvoj výkrik tvojej duše a on odpovie. A všetko, tá krv z Golgoty, ktorá tam tiekla z jeho rán, z jeho rúk a z jeho nôh, ktorá tiekla, tak tá krv ťa obmie, očistí, ospravedlní a vojdeš do zmluvy, do večnej zmluvy s Ježišom Kristom. Lebo Ježiš Kristus sám vystavil, keď večera so svojimi učeníkmi. Toto je moja nová zmluva v mojej krvi. V krvi je zmluva. Nie v tom, čo ty robíš, ani to, čo robia iní. Zmluva je v krvi. Užívaš krv. Očisťuje sa krvou baránkovou. To, ktorá tam tiekla z kríža. To je duchovná krv. Ona nám ostala. Ostala nám pre veky, ostala nám, kým ľudstvo tu bude na tomto svete a budú tu ľudia a budú hriešní a budú potrebovať očistenie, ospravedlnenie, tak je dosť tej krvi, aby každú dušu, nech sú to milióny, nech sú to miliardy ľudí, aby tá duchovná krv Ježiša Krista, aby očistila a ospravedlnila. Toto je zmluva. A do tejto zmluvy vojdi. Hľadaj túto zmluvu a vchádzaj. A ja vám tak môžem povedať s takou pokorou, ale s láskou a s radosťou, že každý deň prichádzam pred Pána Ježiša a chválim ho za to. A tak sa rozpamätávam na to, že čoho všetkého sa dotýkajú moje oči, čoho sa všetkého dotýka moja duša, čoho všetkého sa dotýkajú moje ruky, že všetko je vysporiadané, umyté krvou baránka Ježiša Krista. A viete, čo je výsledok? Taký pokoj. Z neba prichádza pokoj a oblažuje moju dušu a denne môžem hovoriť, Pane Ježišu, ďakujem ti, že tak veľkú cenu si za mňa zaplatil. Ďakujem ti, že som ti tak drahý v tvojich očiach a ďakujem, že sa ma nikdy nevzdáš a mám istotu odpustenia hriechov, istotu spasenia a istotu, že som zapísaný v knihe života baránka. Užívajte krv baránkov. Užívajte túto očistujúcu moc Božiu, lebo bez tohto, bez čistoty a posvetenia nikto neuvidí Pána. Tak je to napísané v liste Hebrejom v 12. kapitole, 12. kapitole, 14. verši. Tam to môžete napísať. Hľadajte pokoj so všetkými a čistotu, posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána.
Takže toto je to čisté a pravé evanjelium, ktoré vám zvestujeme. Zmluva nie je v tom, že budeš dávať desiatok. Zmluva nie je v tom, že budeš dávať hoci aj polovicu svojho majetku, ale zmluva je v krvi baránkovej. A krv baránková je tou zárukou toho, že keď príde raz ten koniec, keď príde, tak ty nemusíš sa čoho báť. Ty len zodvihneš svoju hlavu, lebo sa priblížilo tvoje vykúpenie a Pán Ježiš ťa zobere do svojej slávy a tam bude večná radosť a večná haleluja. Veríte, že to je takto? Bol jeden čas, keď Pán Ježiš sa dotkol môjho života a viete, ja som už dosť dlhé roky kazateľom, ale musím vám povedať na svoju hanbu, že mnohé veci som si tak nechával, tak ako aj Silvester hovoril, toto si ešte, Pane Ježišu, nechám. Tak som si nechával som si aj horkosť duši. Viete, nenechával som si nejaké túžby po nejakých ženách, alebo po nejakých peniazoch, ale nechával som si horkosti. To mi nejako bližšie stálo. Keď mi niekto ublížil, tak som bol taký ako pes. Viete, keď psovi ublížite, tak tento nezabudne. Veríte, že je to tak? Keď psovi ublížite a ten pes sa zlomí, tak kým žiť bude, ten pes vás bude nenávidieť. Ja som v detstve zažil takúto vec, že moja matka hovorí, môjmu otcovi, čo si to doniesol za psa, však ten sa bude kamarátiť ešte aj so zlodejom. A tak dala mi do ruky taký papek, viete, a hovorí, dovtedy pýchaj, tak dráždi toho psíka, až kým nezačne vrčať na teba. Ja som posluchol, no keď bolo treba zle robiť, to som bol na to veľmi dobrý partner. Takže mama ma nahovorila na to, aby som šťúchal do toho psa, lebo hovorí, ten sa bude kamarádiť aj so zlodejom, že proste na čo nám je taký pes. No tak ja som šťúchal do toho psa a naraz ten malý psíček, ten drobňák, naraz... A mama to spozorovala a hovorí, dosť, stačí. Ten pes, pokiaľ žil, ma nenávidel. Ja som nemohol k nemu prísť. Moja mama mohla prísť k nemu. Aj ho pohľadkala, aj všetko. Ale ja, keď som išiel k nemu, tak on si to vždycky pamätal. Viete, to je to, keď človek si pamätá to zlé. Viete, to je psí charakter. Ale písmo hovorí, že vonku budú psi a čarodejníci. Vonku budú všetci tí, ktorí robia zlé a milujú zlé veci. A potom, kto si ozaj prišiel taký lopov k nám, viete, čo je lopov, taký, čo tak poťahuje niečo. A ja som išiel, pretože som bol ešte chlapec, taký 12-ročný, tak som išiel k tomu psovu, viete si predstaviť, že to už bolo po mnohých rokoch. A hovorím, odviažem ho a pustím na toho zlodeja. A viete, čo urobil ten pes? Nie zlodeja pohryzol, mňa pohryzol. Tak ma pohryzol, že ešte by som vám aj teraz vedel ukázať tú jazvu, ako mu prenikli tie tesáky, mi prenikli rukou. Toto je, bratia a sestry, preto hovorí Pán Ježiš, že vonku budú psi. Psi sú tí, ktorí nezabudnú to, že mi kto ublížil. Nezabudnú, nevedia odpustiť. Proste není pardonu. Oni to držia. Aj keď, viete, ešte aj vtedy, keď som mu niesol žrať tomu psovi, ešte aj vtedy som si musel dávať pozor, aby na mňa nezaútočil. A toto je charakter mnohých ľudí, že nevedia odpustiť. Nevedia pustiť zo srdca, viete, proste tú bolesť, tú horkosť. On mi ublížil, on toto povedal, on takto urobil, on sa takto zachoval. Zradil ma, najväčšie mi boli zrada. A tú zradu nosím vo svojom srdci a spomínam a neustále. A toto som ja zažil
A potom mi začal z toho všetkého, začal tu rásť jeden rožok na hlave. Normálne sa mi tu začala dvíhať kalva, hej, a proste, a to bolo preto, že stále som nevedel odpustiť. Hanbím sa, bratia, sestry, to som bol už kazateľ. Nemyslíte si, že som bol vo svete. Ja som bol veriaci človek, ja som kázal, ja som viedol ľudí ku Kristu a sám som mal ten psí charakter. Prepáčte. A vždy som hovoril, a prečo mi to urobili? A prečo sa takto ku mne zachovali? Prečo? Čo som im zle urobil? A vždycky som si hladkal tú svoju sebaspravodlivosť, až mi začal rásť rožok. Prečo mi vyvolalo to, že mi začal rásť tú rožok. Píšiel som k neurologovi a hovorím, pán doktor, rastie mi rožok na hlave. A hovorím, pozrite, a tu len na jednom mieste, keby mi aspoň 2 rástli, tak bolo by to symetrické, ale hovorím, pán Barkovci, vy si z toho robíte srandu. Viete, aké je to vážne? Veď vy ste na hrane života a smrti. A vy si tu robíte z toho srandu. No tak hovorím, dobre, tak čo mám robiť? No, musí to ísť preč. Musíme to vyrezať. Je to druh meningeonu, ktorý vrastie, keď včas ho nedáte preč, tak on vrastie až do mozgu a už potom môže zasiahnuť centra, nebudete vedieť chodiť, nebudete vedieť rozprávať, nebudete vedieť vidieť a tak ďalej. Tie mozgové centrá, všetko zasiahne. To je nebezpečný nádor. Tak som sa rozhodol. Rozhodol som sa a čo bolo zaujímavé, že tí, ktorí mi ublížili, prišli sa so mnou rozlúčiť. V deň, keď som mal ísť na operáciu, lebo si oni už mysleli, že už je neskoro, že proste ja už proste z tej operácii neprídem ani možno živý, a keď živý, tak už nezdravý a zdravo rozmýšľajúci. A viete, tak som bol rád, že prišli. A nie preto prišli, aby si pýtali odpustenie, ale preto, aby sa so mnou rozlúčili. Ale mne to bolo dobre, hovorím, aspoň sa s nimi rozlúčim. No a prišiel som do nemocnici, nastúpil som, posadili ma na stoličku a ten pán, ktorý ma mal pripraviť, takzvaná sestrička, on mi začal holiť hlavu. Holil mi hlavu a viete, s tým strojčekom, jak išiel, a díva sa na mňa a hovorí, a kto ste vy, pán Barkovci? A ja mu hovorím, ja som Boží služobník. On videl na mne ten pokoj. Videl na mne, že niečo iné je to, keď mňa striha ako tých mnohých ľudí, ktorých predtým pripravoval na operáciu. A jemu to nedalo. On sa spýtal, kto ste vy, že takto pokojne tu sedíte a nevidieť na vás nepokoj, nervozitu. A ja som povedal, som Boží služobník. A tento človek začal plakať. A ako mi holil hlavu, tak jeho horúce slzy mi kvapkali na moju lesklú hlavu. Horúce slzy. A on činil pokánie. Kým ma dostrihal, kým ma doholil, učinil úplné pokánie a povedal, vzdialil som sa od Boha kedysi. Kvôli jednému dievčatu, lebo to dievča nechcelo, aby som ja chodil s pánom Ježišom. A ja som išiel do sveta a išiel som za ňou a ona ma opustila a teraz nemám ani pána Ježiša, ani ju, ale teraz ja idem späť k svojmu pánovi. A plakal a odovzdal svoj život, kým ma doholil. Sláva pánu. Prišiel čas, keď som sa zobudil z narkózy a nebudem hovoriť, čo bolo hneď, lebo aj to bolo zaujímavé, mám inú tému, ale chcel som vám túto vec povedať. Jak prišla tá ďalšia noc po narkóze,
tak prišiel ku mne Pán Ježiš osobne. Nevidel som ho ani do tvári, ani jeho postavu, nič. Len bol pri mne. To bolo zaujímavé, že ja som tak dôveroval, že to je on, že ani som sa na neho nepozrel. Tak boli držané moje oči. A povedal mi: Alexander, chceš? Ukážem ti niečo. A ja som povedal: áno, chcem, Pane. A on ma chytil za ruku a viedol ma. Doviedol ma cez ten deň bol taký šerý. Viete, to nebola ani tma, ani svetlo. To nebol ani deň, ani noc. To neviem vám vysvetliť, čo to bolo, ale v takýto deň ma tam Pán našiel, chytil ma za ruku a viedol. A potom ma doviedol cez takú húštinu na také miesto, kde bolo krásne svetlo. Bol nový deň. To bolo ako jar, ako všetko tam rozvoniavalo. Bolo to všetko krásne. A postavil ma na takom vyvýšenom mieste a tam som videl na druhej strane, že tam je veľký zástup ľudí. Všetci ľudia boli usmiatí, šťastní, blažení, radosní. Všetci sa na nás usmievali, dívali sa na nás, aj na Pána Ježiša, aj na mňa. A ja som videl, ako nás úsmevom a pohľadom vítajú všetci. A ja som si myslel, že Pán Ježiš ma preto tam postavil, že im mám kázať Božie slovo. Viete, to je už choroba z povolania, že všade kážem, kde sa objavím. Teda ja som chcel im zvestovať Božie slovo. Tak som zodvihol tam ruky a začal som sa modliť. A som povedal: Drahý nebeský Otče, ďakujem ti za tvojho milovaného syna Pána Ježiša Krista. A jak som začal pokračovať, tak naraz sa môj jazyk premenil a začal som hovoriť nebeskou rečou. Bola tak nádherná reč. Nikdy som takú krásnu reč nepočul. A tak sa hovorí v nebi. Preto to viem, lebo potom, keď som videl, že nikto odo mňa žiadne kázanie nečaká, tak som sa započúval a tak, ako som sa ja modlil v tej cudzej reči, tej nebeskej reči, tak všetci tí ľudia tam, všetci sa modlili v tej nebeskej reči. To bola jedna krásna reč. A čo bolo ale zvláštne, že tu na tejto zemi, keď sa modlíme, tak sa vyčerpávame. Odčerpáva sa naša energia. Ale tam, to bolo zvláštne, že čím som sa viac modlil, tým viac som sa doplňal tou Božou mocou, tou Božou energiou. A bolo to tak krásne, že to bola radosť, to bolo taká blaženosť. Ja už teraz rozumiem, prečo sa nehovorí, že ľudia, ktorí sú v Pánovi, sú šťastní. Viete, šťastie je vec náhody, ale tí ľudia sú blažení. Viete, a blaženosť to je určitý Boží dar. Keď Boh očistí tvoju dušu, očistí tvoje srdce, očistí tvoju bytosť, tak ty cítiš blaho v duši. To je nie šťastie, ale blaho. To je niečo blažené, niečo krásne. A toto som prežíval. A počúval som celý ten zástup, lebo tam bolo tisíce tých ľudí, tak ono to tak bola tá príroda postavená ako amfiteáter, ale tam nebolo nič rukou učinené a všetci tí ľudia v tom istom jazyku sa modlili, v nebeskom jazyku. A mňa to blaho naplňalo. A počul som hluk tých modlitieb ako hluk tečúcich vôd. Ako keď vodopád, keď hučí. Tak hučali tie modlitby. Ale čím viac hučali, tak tým viac to blaho prichádzalo. A potom, keď som už videl, že ozaj nikto tu odo mňa nič nechcel, len ma privítali aj s Pánom Ježišom, tak som sa vzdal toho, že im niečo chcem povedať. A potom som si všimol,
že ten hluk, to húčanie tých vôd sa začali meniť na melódiu. Teda dovtedy bol taký monotónny šum tých modlitieb a potom sa to začalo premieňať na krásnu melódiu. Nádherné máte piesne, krásne, bolo to nádherné s vami spievať dnes večer tu. Ale musím vám povedať, že tam, keď raz tam budete spievať tú pieseň, tak poviete, takúto nádhernú pieseň som ešte nikdy nepočul. A ten, ktorý pri mne stál, mi hovorí, a teraz sa spieva pieseň Baránkova. A ja som počul, že ja spievam pieseň Baránkovú, pretože aj ja som pokračoval potom a spieval som túto pieseň Baránkovú a tá blaženosť vyvrcholila. A ja som všetko do toho dával. O Pane, ja chcem ťa oslovať, chcem ťa milovať a z celého srdca ťa budem vyvyšovať, keď už túto možnosť mám. A vtedy ma to začalo dvíhať z mojho miesta. A pretože som stál pred takou priepasťou, ako Pán Ježiš hovorí, že tam sú priepasti, hej, že nemôžu prechádzať ľudia, tak ja som proste naraz som videl, že ma to začína dvíhať a začalo ma to niesť k trónu Božiemu. Nevidel som trón Boží. Celý bol zahalený v hmle. Ale taká sláva Božia, taká Božia prítomnosť z toho vychádzala z toho miesta, spoza tej hmly, že vedel som, že tam je Boh, že tam je Boží trón. A jak ma to zodvihlo, že ma zobere tam, tak vtedy Pán Ježiš nedovolil, lebo vedel, že ja ak prejdem tú hrádzu, prejdem tú hranicu, tak ja už naspäť neprídem. A v tom momente ma zobudil. Ráno lekári boli vydesení, lebo prístroje všetko ukázali, že som bol preč. Začali ma skúšať násobilku, že či mi neodomreli mozgové bunky, že našťastie som sa ako neposlušný chlapec učil násobilku, takže som mu vedel dobre odpovedať. Ale ma skúšali skutočne a hovorí pán doktor, že nehnevajte sa, pán Barkos, ja vás musím ako decko teraz skúšať násobilku a odpovedzte mi. Tak ma skúšal, ja všetko som mu. A nahlas rozmýšľal. A hovorí, logiku má dobrú, myslenie má dobré. Čo sa tu stalo? A zase sa díval na tie prístroje a zase videl, že niečo veľmi vážne sa stalo. Ale ja som bol veľmi, veľmi smutný z toho, že som sa musel vrátiť. Ja som ešte 2 týždne plakal, že Pane Ježišu, ak je to možné, zober ma tam späť, ja tam chcem byť. Lebo tu, keď si aj v tom najradostnejšom stave, to je hlboká depresia oproti tomu, čo je v nebi. To na tejto zemi nevie nikto zažiť, čo je v nebi. To ak aj niekto hovorí, že bol v nebi a ak toto nezažil, toto blaho, no tak neviem, ako v nebi bol, ale nebol s Pánom Ježišom. A ja musím veľmi jasne svedčiť o tom, že ja som plakal, keď som sa zobudil a prišiel som späť do tohto života, tak som plakal a hovorím, Pane Ježišu, ja sa chcem vrátiť, zober ma nazad, zober ma späť. A predstavte si, Pán Ježiš sa postavil za mojou hlavou a povedal mi, očistil som ťa a uzdravil som ťa. Tieto 2 slová mi povedal. A odišiel. A ja mu hovorím, Páne, ale nie toto som si prosil, ale on už tam nebol. Už som hovoril do vetra. Ja som to vedel, že už tam nie je. Ale keď on hovoril, to som vedel, že je to on. Bratia a sestry, vďaka Pánu Ježišovi, že od toho času som nikdy nemal problémy s hlavou, alebo s mozgom, alebo nejaké takéto veci. Bolo to tak nádherné, že keď Pán Ježiš povedal, očistil som ťa a uzdravil som ťa, že to skutočne sa stalo. Nikdy som nemusel ísť na pohotovosť. Dokonca boli sme na jednej hostine a tam z balkóna mi spadla, proste z hora mi spadla váza na hlavu.
Viete si predstaviť. To bola ako skúška. A žiaľ, tá váza to neprežila, ale ja som to prežil. Božie dielo je dokonalé. Boh, keď sa ťa dotkne, to je zicher, to je to, čo ty potrebuješ. Skutočne ten dokonalý Boží dotyk, tú Božiu dokonalú lásku. Takže prečo som vám toto povedal? Hovoril som o tej horkosti. Duch Svätý mi hovorí, že je tu veľa ľudí, ktorí sú zranení. Niektorí boli zranení v cirkvi, niektorí boli zranení od bratov a sestier, niektorí boli zranení od rodičov, od blízkych. Prosím vás, bratia a sestry, drahí priatelia, dnes tu na tomto mieste sa rozhodni, že v mene Pána Ježiša Krista každému odpustíš. Každému odpusť. A to teraz. Amen? Dobre. Sláva Bohu. A stojte v tom odpustení a už nespomínajte nikdy, čo vám kto ukrivdil, čo vám kto urobil zlé. Lebo toto spomínajú psi. A vonku budú psi a čarodejníci. A preto som vám túto skúsenosť povedal, že aj moja horkosť ma doviedla až na kraj smrti. Jednoducho až tomu, že som mohol stratiť rodinu, mohol som stratiť aj večný život. Ale Pán Ježiš sa nado mnou zmiloval a on takýmto spôsobom ma oslobodil a očistil. To je moje svedectvo. Ja by som teraz prečítal Božie slovo. Otvorte si Božie slovo, vy, ktorí máte písmo, z proroka Jeremiáša z 18. kapitoly. Prorok Jeremiáš, 18. kapitola. A čítam od prvého verša tieto slová. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od Hospodina, povediac: Vstaň a sídeš do domu hrnčiarovho a tam ti dám počuť svoje slova. Až zišiel som do domu hrnčiarovho a hľa práve robil prácu na kruhoch. A nádoba, ktorú robil z hliny, zahubila sa v ruke hrnčiarovej. Vtedy začal znovu a spravil z nej inú nádobu, jaká sa priam ľúbila hrnčiarovi spraviť. A stalo sa slovo Hospodinovo ku mne povediac: či by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar v dome Izraelov, hovorí Hospodin. Hľa, ako hlina v ruke hrnčiara, takí ste aj vy v mojej ruke, dome Izraelov. Keď voľakedy hovorím o niektorom národe alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vypleniť, rozboriť a zahubiť, a jestli sa ten národ odvráti od svojej zlosti, proti ktorému som to hovoril, budem ľutovať zlého, ktoré som mu myslel učiniť. A zase keď voľakedy hovorím o niektorom národe alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť, a jestli bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, a nepočúva na môj hlas, budem ľutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu ho učiním. Toľko sčítania Božieho slova. Poslal Hospodin Jeremiáša do domu hrnčiarovho. A tá nádoba sa zahubila v ruke hrnčiarovej. Viete, ja som jedného času pracoval v Banskej Bystrici ako vedúci údržby a mal som veľa pracovísk, ktoré som zabezpečoval, a boli tie pracoviská na celom Slovensku. A jedna z tých pracovísk bola aj keramika Ľubietová, ak ste o tom niečo počuli. Keramika Ľubietová. A tam som zabezpečoval tie stroje, aby tie stroje fungovali, a mal som na to odborníkov, ktorí mi v tom pomáhali. Boli to moji podriadení, pracujúci. Ale tam prišiel som k jednému hrnčiarovi a začal som sa učiť od neho, pretože práve som si čítal tieto slová,
že zahubila sa v ruke hrnčiarovej tá nádoba, ktorú robil. A tak som sa opýtal, že jak je to možné, že proste toľko miesi tú hlinu, toľko pracuje na tej hline, aby mohol z toho urobiť tú nádobu. A on mi hovorí, viete, vtedy, keď vy premiesite tú hlinu, tak vy cítite v rukách tie skalky alebo tie nesúdržné, piesočnaté miesta, to zacítite vo svojich rukách, rozlomíte tú hlinu, vyberete, vyštipnete von tú skalku alebo aj tie piesočnaté, nesúdržné miesta a dáte na jedno miesto. A hovorí, a potom znovu zmočíte svoje ruky do vody a premiesite celú tú hlinu. A videl som, aké tie ruky mal zašpinené od tej hliny, lebo viete, ako miesil tú hlinu, tak to bláto sa mu lepilo na ruku, ale on vždycky pracoval s vodou. A tá voda vlastne spôsobovala to, že tá hlina odmekávala a zhutňovala sa. To je taký správny názov, že bola zhutnená, bola poddajnejšia. A vtedy Duch Svätý hovoril k môjmu srdcu, takí ste aj vy v mojej ruke. Prv, než urobím z vás nádobu, tak ja sa pozriem, čo je vo vás. Pozriem, či ste ochotní sa vzdať svojich hriechov, či ste ochotní vzdať sa svojich záľub, ktoré sú proti Bohu, ktoré sú modlami vo vašom živote. Či ste ochotní proste aj toho neodpustenia, ktoré ste mali dovtedy vo svojom srdci, tie nesúdržné miesta, čo neviete byť s manželkou alebo v rodine, keď máte takéto veci, proste či si ochotný z toho činiť pokánie. A potom, keď človek nie je poddajný, viete, keď je tá hlina hrubá, keď je tá hlina plná všelijakých skaliek a všelijakých tých piesočnatých vecí, nesúdržných a nie je ochotná sa poddať v ruke hrnčiarovej, tak on nebude robiť z tej hliny jemnú alabastrovú nádobu. Ale on začne robiť takú nádobu, ktorú stačí len takto poťapkať. Viete, a urobí z toho také umývadlo. A toto hovorí aj Božie slovo. Myslím, že 108. žalm, 10. verš, tam nájdete, že Moab je nádobou na umývanie. Viete, keď Pán Boh nemôže z nás urobiť tú jemnú, citlivú nádobu, ktorá je poddajná v jeho rukách, keď nie sme ochotní sa vzdať tej tvrdosti, keď si povieme, mňa nikto nepresvedčí. Viete čo, to je taká skala v tej hline, že tu treba pod kríž priniesť. Na to jedno miesto, ako ten skladal tú špinu, tak aj my musíme prísť s tou našou tvrdosťou, s tým našim neodpustením, tými našimi vnútornými presvedčeniami, drobnými i veľkými, je treba prísť tam k Pánovi a je treba to vyložiť a povedať, Pane Ježišu, ja chcem mať všetky názory tvoje, nie svoje. Ja nechcem byť takou nádobou, ktorá sa ti neľúbi v tvojich rukách. Viete, a keď ty dovolíš sa očistiť aj od takých ľudských pohnútok, od závisti, od žiarlivosti, od hnevu, od závisti a takýchto vecí, keď sa necháš očistiť aj od tých drobných kamienkov, tak jednoducho ty sa zbavuješ tej tvrdosti. A prečo je to potrebné? Lebo keď ten hrnčiar pracuje s tou hlinou, tak tie kamienky, tie škrabú a ubližujú jeho rukám. Nekrižuj zase svojho Pána. Nespôsobuj mu rany. On už tam na kríži vykrvácal za teba. A tvoja tvrdosť a tvoja nepoddajnosť a tvoje tvrdé srdce a tvrdé postoje voči svojim deťom, voči svojim rodičom, voči svojim blízkym. To sú tie kamene, ktoré musia ísť tam na to jedno miesto, tam, na Golgatu. Poď tam,
preto zomrel Pán Ježiš, aby ťa oslobodil od všetkých týchto zlých vlastností, charakterových črt, ktoré Boha zarmucujú, ale ani teba nerobia šťastným. Prv, než sa Boh rozhodne z teba urobiť hrubú nádobu. Viete, videl som, ako trpezlivo zbavuje proste ten hrnčiar tú hlinu tých skaliek, tých všelijakých nečistôt. A keď už videl, že áno, že už je vhodná táto nádoba, tak chytil a zodvihol hore celý ten koláč tej hliny a silno ho hodil na ten kruh, na ten stôl. A ja sa ho pýtam, a prečo ste to takto urobili? Čo sa hneváte na tú hlinu? Ale hovorí, nie, kdeže by som sa hneval. Viete, keby som ju tam len položil a roztočil stôl, tak odstredivou silou by sa tá hlina roztrhala a dostala by sa dokola na steny. A aby mi tá hlina ostala, tak potrebuje takýto úder, aby sa prilepila. A vtedy Duch Svätý hovoril k môjmu srdcu, a ja takto pracujem. Niektorí ľudia si myslia, že keď príde smrť blízkeho, alebo keď príde nejaká bolesť, nejaký úder do ich života, oni si myslia, že ja ich nemilujem, že ja ich nelúbim. Ale tak hovorí Pán, práve že vtedy tieto údery, tieto spôsobujú to, že ty sa primkneš k Bohu, že ty ho začneš viac hľadať, že ty mu chceš byť verný, ty hľadáš svoje odpovede, ty hľadáš to, aby on ťa mohol použiť vo svojom živote. Nevíc v tých bolestivých veciach, keď ti niekomu zobral Pán Boh mamičku, otecka, niekomu manželku zobral, alebo muža, alebo dieťa. Prosím vás, keď Pán Boh niečo bere, on vie, prečo bere. A on nie preto, aby to zahodil na smetisko. Keď ty si miloval svojich blízkych, tvoj Boh ich mnohonásobne viac miloval. Ak tebe chýbajú tí ľudia, tak Pánu Bohu veľmi chýbali. A preto si ich zobral k sebe. Pochop to, že aj Boh má srdce. Pochop to, že aj tvoj stvoriteľ má srdce pre teba. A práve preto proste tie údery, ktoré prichádzajú, ktoré my kvalifikujeme ako to, že Boh nás nemiluje a dokonca niektorí ľudia až zhorknú na Boha. Nikdy toto nerob. Pochop to, že to je nový začiatok. To nie je koniec. A to nie je Boží hnev, ale je to Božia láska k tebe. Primkni sa viac k Pánovi. Zavolaj na neho a povedz mu, Pane, tu som, nerozumiem, čo ty robíš. Ja nerozumiem. A viete, potom sa roztočí ten stôl. A viete, tá hlina už ani nevie, kde je sever. Viete, to sa všetko točí a nemá žiadnu orientáciu tá hlina. Viete, mnohokrát potom všetky po tých úderoch, ktoré prídu ešte ďalšie bolestné veci a človek už ozaj nevie, kde je sever. A ty nezhorkni, ty neodíď od Pána, ty sa primkni k nemu viac a povedz mu, Pane, ja nerozumiem, čo ty robíš, ale viem, že som v tvojich rukách a ja viem, že ty máš so mnou svoje plány. Aké je to nádherné, keď sa nepohoršíte na Bohu. Nechcem, aby ste zodvihli ruku, ale nie je tu niekto medzi nami taký, ktorý sa sklamal v Bohu. Práve toto je ten moment, keď si nepochopil, že Boh nové veci začal v tvojom živote. Neuraz sa na Bohu. Pán Ježiš hovorí, že blahoslavený je ten, kto sa na mne, čo? Nepohorší. Blahoslavený. Lebo Boh vie, čo koná, aj keď my nevieme. Nemyslíme si, že keď niečomu my nerozumieme, že aj Boh tomu nerozumie. Boh tomu veľmi dobre rozumie. A on potrebuje tvoju dôveru. A potom, keď sa to všetko točí a jednoducho už nevieš, kde je sever, tak skutočne len jeden jediný smer na Pána. Celým srdcom sa opri o Pána Ježiša. Spomínam si, keď táto vec
Áno, ďakujem pekne. Spomínam si, že keď toto som ja zažil, tak to bol som ešte vtedy v Banskej Bystrici a bolo to v čase komunizmu a prišiel predseda strany a hovorí, už som to všetko roztočil. Už ťa má štátna bezpečnosť, už ťa majú na krajskom výbore komunistov, majú ťa v Prahe na oddelení proste personálnom. Všade, už som to roztočil. Hovorím, Bože, čo sa to stalo? Ja ti verne slúžim, ja som tu pracovník, ktorého majú radi a teraz tento predseda strany, ja som to všetko roztočil. Išiel som na kolená. Hovorím, Pane Ježišu, ten povedal, že to všetko roztočil. A hovorí, ach ty môj hlupáčik, veď som ti cez ústa tvojho nepriateľa ja oznámil, že ja som to všetko roztočil. Ó, Pane, halleluja. Ale nevedel som, kde je sever. Rozumiete? Jednoducho prišli z polície, teda zo štátnej bezpečnosti, prišli zovšadiaľ za mnou a jednoducho som ja im vydával svedectvo a bolo stále jasnejšie a jasnejšie, že už tam končím na tej pozícii. A pýtali sa môjho riaditeľa, súdruh riaditeľ, keď už všetko viete o tom Barkovci, čo teraz urobíte? A tento riaditeľ hovorí, viete, čo urobím? Súdruhovia, ak ja takéhoto človeka ešte niekde nájdem, ako je Barkovci, tak týchto všetkých za takýchto povymieniam. Vidíte, Pán Boh nedovolil, aby som sa rozpľasol, viete, z toho kruhu. A tam som ostal na tom kruhu a začal som mu dôverovať. Áno, cez ústa, viete si predstaviť, cez ústa môjho nepriateľa mi povedal, že on už roztočil ten kruh. A viete, keď ten hrnčiar, keď začne pracovať na tej hline, tak keď strčí, viete, tieto dva prsty, strčí do prostriedka a urobí taký ako koláč. Ale viete, keď sa na ten koláč pozriete, s tým, že on zatlačí tie prsty do prostriedka, on urobí veľkú nulu. Tam to všetko začína. Tam to všetko začína. Brat môj, sestra moja, neboj sa toho, keď Pán Boh z teba urobí nulu. Lebo potom k tej nule, keď sa on postaví, tak už ste za 10. Halleluja. A toto je to. Boh, keď pracuje na tom kruhu, viete, nie tak pracuje, že hneď spraví už tú krásne vypiplanú nádobičku, joj, ty budeš krásna, budeš tam proste, bude v tebe olejčok a voňavý a všetci budú z teba úžasnutí. Nie. Najprv spraví z teba nulu. Ak nepríjmeš od Boha to, že z teba spraví nulu, nikdy z teba alabastrová nádherná nádoba nebude. Ak sa nevieš pokoriť pod mocnú ruku Božiu, nikdy ťa on nepovýši. Keď sa pokoríte pod mocnú ruku Pánovu, on vás povýši svojim časom. Halleluja. A viete, ako ma povýšil potom? Že môj riaditeľ, ktorý povedal, že všetkých by som za týchto povymienial, za takých, ako je Alexander. Keď spadol komunizmus, prvý prišiel a hovorí, Alexander, už sme bratia v Kristu Ježišovi. A hovorím, a ako sa to stalo? Súdruh riaditeľ, už mi viac nehovor, súdruh riaditeľ. A hovorím, tak ako sa to stalo? A on hovorí, bol som na evangelizácii a tam dali výzvu, že kto chce nasledovať Pána Ježiša. A ja som vyšiel von a ja som jeho, tak ako aj ty. Halleluja. Keby som nebol prijal tú nulu, nikdy by sa Pán Ježiš ku mne nevedel postaviť. My musíme byť tými nulami. My nie sme väčší. On je tá jednotka. On je ten prvý. On je tá alfa. On je tá omega. On je prvý i posledný. Začiatok i koniec. On, tvoj Pán Ježiš Kristus. A on sa k tebe postaví. A takto sa postavil, že aj môj riaditeľ potom takto prijal Pána Ježiša Krista. Je to nádherné. Ale hovorí o tom aj písmo, ako som hovoril,
Dávid hovorí, že Moab mi je nádobou na umývanie. Viete, čo je nádoba na umývanie? No to je taký lavor. Ja neviem, či tomu rozumiete tomu slovu. To je taká nádoba, ktorú my sme tak nazývali doma, že lavor. Otec mi povedal večer, syn môj, zober lavor, nalej mi teplú vodu, idem si umyť nohy. Tak v lavori sa umývali nohy. Smraďáky, jak sa hovorí. Smradlavé nohy sa tam riadne vymočili a tak ďalej v lavori. No, bude z neho lavor. Keď nemôžeš byť jemná alabastrová nádoba a keď ty nechceš sa poddať, keď nedovolíš, aby tie skalky, tú tvrdosť, tú hrubosť tvojho života, Pán Ježiš vzal z tvojho života, tak jednoducho môžeš byť len hrubou nádobou. Ale viete, alabastrová nádoba, tá sa neskrýva za plentu. Vy, keď máte nejaké vzácne nádoby, kde si to dávate? Do vitríny, keď prídu vážení hostia, tak vidia krásne. Vo vitrínke máte tam čínsky porcelán, máte tam, pomôžte mi ešte, aké také veci. Čože? Nebojte sa, nehambíte sa. Ja sa nehambím, keď niečo mám. A za to nehovorím, že neviem povedať to, čo nemám. No, takže vy ukážete tým hosťom, mám krásnu nádobu. Ale kto z vás príde za plentu a vážnemu hosťovi povede, no tu máme lavor. Alebo tu máme smetný kôš. A on si pomyslí, tomuto hrabe. Proste on mi tu smeťáky ukazuje a čo. Kto sa bude chváliť so špinavou nádobou? Preto sa očistite, hriešnici. A poďte ku Golgote, poďte ku krížu, poďte k Pánu Ježišovi, aby z vás urobil tie nádoby, ktorými sa on môže chváliť. Pán Boh sa pochválil aj Jobom, keď prišiel k nemu Satan, hovorí, videl si toho môjho služobníka Joba? Videl, ale keby si ho tak nechránil, tak kto vie, či by ti nezlorečil až do očí. Rozumiete? Diabol je závislivý, ale nebojte sa. On vás nevydá, Pán Boh vás nevydá tak, ako Joba. Ja som sa raz opýtal Pána, Pane, lebo tam som našiel tie najskrytejšie tajomstvá z písma. A hovorím, Pane, aj mňa by si tak vydal Satanovi, ako vydal si Joba? A on hovorí, aj áno, aj nie. No to hovorím, Pane, tak už tomu vôbec nerozumiem. Aj áno, aj nie. Hovorí, tak čítaj. Čítaj ďalej. Prečo som vydal toho Joba do skúšky? Všimnite si, že aj Pán Ježiš nás učí, bratia a sestry, a to zoberte vážne. V modlitbe Pána Ježiša je a neúvod nás do pokušenia. Rozumiete? To je veľmi dôležitá modlitba, aby sme boli chránení, aby neprichádzali také pokušenia do nášho života, ktoré by nás, ten zlý by nás ovládol. Hovorí, neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Rozumiete? To je dôležitý moment. Mnoho ľudí príde do pokušenia a zlomí to je ich vieru a jednoducho prestanú dôverovať Pána. A tak som sa pýtal, Pane, písmo hovorí, že ten Job taký bol spravodlivý, taký bol ľúbi tebe. Jak je to možné, že si ho vydal? Nie preto, že by som sa búril, ale chcel som vedieť tú podstatu. A hovorí, čítaj. A čítal som. Všetkého, čoho som sa obával, to všetko prišlo na mňa. Teda jeden dôvod, pre ktorý diabol si robí nárok aj na veriaceho človeka, Boha milujúceho človeka, je strach. A bratia a sestry, dokonalá láska, čo robí? Vyháňa strach. Ty musíš tak milovať Pána Ježiša Krista, to nie len tak, že Páne, dal som ti svoj život, však vieš, veď tam si bol pred 30 rokmi, keď som zaplakal, veď ty to vieš. To nie je láska. Viete, možno, že si poviete, ten Barkov si to preháňa.
Ale musím vám povedať, ja každý deň vyznávam svoju lásku k Pánu Ježišovi. Každý deň. Milujem ho a nemám strach. Viete, aj teraz boli všelijaké správy, že už Pán Ježiš príde, už 20. neviem koľkého a čo ja viem čo. A hovorím, ľudia, spamätajte sa, neblúznite. Keď raz Pán Ježiš povedal, že to nikto nevie, tak to nikto nevie. Čo sa necháte proste klamať? A ľudia ako splašené sliepky, ako proste trasúce sa sliepočky na nôžkach, že čo bude teraz? A zvalí sa na nich obloha. Nie. My nie takto máme pristupovať. My s láskou máme pristupovať. Príď, Pane Ježišu, ja ťa milujem. Ja sa nebojím tvojho príchodu, lebo ťa milujem. Celá moja duša, celá moja bytosť, moje srdce, každá buňka môjho tela, aj duše túži po tebe, môj Pane. Milujem ťa. Amen. A vtedy ťa Boh nevydá tomu zlému. Hovorí, ty tu, Satane, nemáš nič. Strach to je tvoja parketa. Prišiel si do života Jobovho, lebo sa bál, lebo mal strach a zo strachu obetoval. Ale ty, keď ho budeš milovať, tak nedopustí na teba veci. A keď sa aj modlíš za to, neúvoď ma do pokušenia, tak Pán Boh nedopustí do tvojho života veci, ktoré by zlomili tvoju vieru. Ja to viem iste. A ja mám 6 detí, 6, už mám aj nevesty, aj to sú moje dcerky. A mám aj zaťov, aj to sú moji synovia. Mám vnúčatá, aj to sú moje deti. Radujem sa, plesám a nemám strach. Nemusím v strachu líhať, nemusím v strachu stávať, lebo milujem Pána Ježiša Krista a dokonalá láska vyháňa strach. Brat môj, máš kolená. To je tá cesta, ktorá na kolená si ju môže vydobiť. Dôveruj mu. Ja mu dôverujem a môžem vám povedať, že toľko požehnania, čo vidím aj na svojich deťoch, aj na svojich vnúčatách. Všetci sú požehnanejší ešte ako ja. Haleluja, to je dobre, nie? Starí rodičia sa radujú, keď sú ich deti ešte požehnanejší, ako sú oni. Halleluja. Vidíte? Ale milovať budeš Pána Boha svojho, z celého srdca, z celej mysle. A ešte aj z celej sily. No ale niektorí kresťania hovoria, no to je také silenie sa. Keď je napísané, že aj z celej sily, tak prosím, tak sa aj posilní. Tak rob to aj s celou silou. A viete, ako to robil Dávid? Prečítate si to 109. žalm, myslím 9. verš. Tam je napísané, so svojím srdcom som urobil zmluvu, že nezhreším proti Bohu. Niektoré preklady hovoria, v mojom srdci som uložil, že nezhreším proti tebe. Ale niektoré preklady aj tak prekladujú, že urobil som zmluvu vo svojom srdci, že nezhreším proti Bohu. Áno, ja vám musím povedať aj z môjho života, viete, ja som takisto to blato, to špinavé blato, proste z toho tela a z tej ľudskej krvi, proste, ale som urobil zmluvu vo svojom srdci. Nie preto, že mi to tak pasovalo. Ja som pochádzal z vinárskeho kraja, a moji predkovia pestovali víno. Viete, toľko vína mali, hektolitre vína. Dalo sa, ak sa chcel okúpať ten gazda v sobotu pred nedeľou vo víne, tak napustil si plnú vaňu vína a jemu to nechýbalo. Toľko vína tam bolo. Raz ma kolegovia pýtali, Šaňo, ty si z tých vinárskych krajov, mal by si nám doniesť toho vášho vína. A hovorím, ja to nepijem, lebo radšej si v tom nohy vymočím. V tom svatom nápoji, ty si tie hnusné nohy močíš, tak ma skoro kolegovia zbili. Rozumiete? Teda moji predkovia boli, tak povediac, takí umiernení alkoholici. Rozumiete? Môj otec, ja si pamätám, ráno naplnil demižon, taký 5-litrový demižon naplnil vínom
A do večera proste už v tom demižóne nebolo nič. Na druhý deň zase ho naplňal. Ale nikdy som ho nevidel opilého, lebo proste on si už na to zvykol, ten organizmus, ale ja som to zdedil. Ja som cítil, že mne chutí vínko. A ja som vedel, že toto môže byť veľkou pascou do budúcna v mojom živote. A viete, čo som urobil? Jednu veľmi dobrú vec. Urobil som zmluvu so svojím srdcom, že nikdy do svojich úst alkohol okrem večery Pánovej nepoložím. A už tu je moja Zuzka, môže povedať, koľko rokov, niekoľko desiatok rokov, čo som nemal ani pohár vína alebo pohár alkoholu, ničoho. Ja sa nechválim. Urobil som zmluvu so svojím srdcom, rozumiete? Ja som si uložil vo svojom srdci, že nesereším proti tebe. Predstavte si, že by ste sa dozvedeli, že brat Marko si sa potáca proste od opojného nápoja. Kto by ste zobrali vážne, čokoľvek by som vám povedal. Nikto by ste tomu ani vážnosť nepriložil, ani by ste sem neprišli. Ale viete, že keď vám niečo poviem, že to je tak v mojom živote. A preto je tu aj moja manželka, aby ste sa ju mohli opýtať, že ozaj je to tak, sestra Zuzka. Môžete sa ju opýtať, ona vám povie. A toto je to, že keď ty urobíš zmluvu so svojím srdcom, že neshrešíš, tak jednoducho budeš milovať Pána Boha. A dokonalá láska vyháňa strach. Nebojím sa ani života a nebojím sa ani smrti. Nebojím sa ani bolesti a nebojím sa ani radosti. Lebo aj radosť bude len Kristu Ježišovi. A ak bude bolesť, tá ma bude formovať na obraz Ježiša Krista. To je moje rozhodnutie. A tak vás tomuto vyzývam, moji milovaní, moji drahí, aby ste celým srdcom, aby ste nasledovali Pána Ježiša Krista. Polovičné kresťanstvo, to je ako polovičná pravda. A polovičná pravda je celá lož. Teda polovičné kresťanstvo je pohanstvo. Prosím vás, Pán Ježiš celé srdce žiada od nás, lebo on celé nám dáva. A potom hovorí o tom, môžete to v Jeremiášovi 34. kapitole aj 28. kapitole čítať, že čo je vlastne, aká je budúcnosť tých nádob, ktoré sú špinavé. A tam je napísané, že ja rozbijem Moába ako nádobu, ktorej nemám záľubu. Pán Boh, aj keď používa niekoho, viete, hoci je nečistý ten človek, hoci má v sebe tie skalky, hoci má proste je ten hrubý charakter, ale príde čas, keď táto nádoba bude rozbitá. Kde ste videli nejaký umývák, alebo kde ste videli nejaký klozet, alebo ja neviem čo. Proste to je všetko rozbité, to je všetko preč. Tak aj ty buď tou nádobou, ktorú si Boh vyvolil, ktorú ju očistil, posvetil a s ktorou sa chváli. Ja mám jedného drahého človeka. Aj tu v tomto obecenstve. Mám tu drahé srdcia. Mám tu drahé srdcia žien, mužov. Akí sú krásni. Satane, aby si vedel, moja krv netiekla tam nadarmo. Tam na kríži som nezomieral zbytočne. Nadarmo som sa modlil aj za svojich nepriateľov. Pozri, toto je môj ľud, toto je môj národ. Pán sa chce pochváliť s tebou. Nie ty sa chvál. Pán sa chváli s tebou. Halleluja. No, a teraz prakticky, a tým budem aj končiť. Ako sa môžeme dostať do tej jemnosti, do tej čistoty? Čítame si dennodenne Božie slovo. Modlíme sa. A všetko, čo vidíme, že v našom živote je inak, ako si to čítame, tak podriadujeme, poddávame svoj charakter do poslušnosti charakteru Ježiša Krista. A my sa premieňame na charakter Ježišov.
A teraz vám poviem to posledné a to najväčšie tajomstvo. A to si dobre zapamätajte. A viem, že si zapamätáte, až kým budete babky a babičky. A potom ešte ďalej. Ježiš Kristus je obrazom koho? Neviditeľného Boha. Tak hovorí písmo. A ty a ja sme obrazom neviditeľného Pána Ježiša Krista. Keď sa na teba pozrú ľudia, majú v tebe vidieť Pána Ježiša. Toho múdreho, láskavého, toho, ktorý má veľkú túžbu spasiť tých ďalších. A preto nás on poslal, idte do celého sveta a čínte mi učedníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Vlastne ty si pokračovateľom Pána Ježiša tu na tejto zemi. Ale ak nemáš jeho charakter, tak si na jeho hanbu. Tak si nádobou, v ktorej sa zbiera špina. Viete, v tom umývadle tam sa zbiera špina. Tam, keď ju aj vylejete, tú špinavú vodu, tak ona sa prichytí ešte aj na tú nádobu, tá špina, ten smrad, prepáčte, ten sa prichytí na tú nádobu. Preto ty buď tou alabastrovou nádobou, tou jemnou. Poddávaj sa mu. Páne Ježišu, meň moju myseľ, meň moje city. Ja ťa milujem, z celého srdca ťa milujem. Ty si môj Pán, ty si môj Boh. A on ti dá svoje vyznanie. Ja ťa milujem večnou láskou a preto ti činím svoju milosť. Aj keby matka zabudla na svoje dieťa, ja na teba nikdy nezabudnem. Draho som ťa kúpil a preto si drahý v mojich očiach. A kúpil som ťa nie zlatom ani striebrom, ale kúpil som ťa svojou krvou a svojim životom. Nikdy sa ťa nevzdám, aj keby sa matka vzdala svojho dieťaťa. Môj si ty, ja som ťa splodil. Poď a nasleduj ma. 2000 rokov prvýkrát na brehu Galilejského jazera zaznel jeho nádherný hlas a povedal, poď a nasleduj ma a učiním ťa rybárom ľudí. Aj teraz dnes, po 2000 rokoch, zaznela jeho hlas a hovorí, poď a nasleduj ma a ukážem ti poklady skryté od vekov a učiním ťa bohatým Bohu. Na čo ti je to všetko, čo zhromažďuješ, to raz aj tak zhorí, aj tak sa zlodeji poprekopávajú a hrdza a moľ to zožere. Ale to, čo ti ja dám ti také poklady, ktoré nikdy hrdza a nikdy sa moľ ich nedotkne a zlodeji sa tam nedostanú. Poď a nasleduj ma a ja budem s tebou a ty so mnou a budeme sa prechádzať týmto životom a budeš požehnaný a budeš požehnaním pre iných. Uver môjmu slovu, aspoň pre tie skutky mi verte, povedal Pán Ježiš. Je tu niekto, kto tak v srdci prežíva, že ododnes nechá sa očistiť, nechá sa umyť od všetkých tých horkostí. Zbaví sa toho psieho charakteru, zbaví sa tej tvrdosti z tých skalok, že nechce byť už hrubou nádobou, nechce byť tým človekom, ktorý zbiera špinu, ale chce byť tou nádobou, ktorá je naplnená Duchom Svätým a z ktorého vychádza tá vôňa nebeská, vôňa toho Pána a Boha, ktorý si túto masť zamiloval. Chceš byť touto nádobou? Zodvihni svoju ruku. Budem sa za teba modliť. Sláva Pánu Ježišovi. Sláva Pánu Ježišovi, že aj toto dnešné kázanie nebolo márne. Budeme sa teraz modliť. Pane Ježišu, ty si videl tieto zdvihnuté srdcia, tieto zdvihnuté ruky, pozdvihnuté srdcia v nádeji k tebe, že ty prv, než prídeš, si nás očistíš, oslobodíš, uzdravíš, naplníš Svätým Duchom. O, vďaka ti. Chceme byť tou alabastrovou nádobou, jemnúčkou, ktorá nesie ten voňavý obsah na tvoju česť a na tvoju slávu a na našu bezpečnosť a radosť a pokoj v tomto živote. Požehnaj tieto srdcia. Príď Duchu Svätý a zapečať každé to jedno srdce.
zapečať každú túto jednu dušu. A ja ďakujem, že ty si verný Boh. Ja ďakujem za to, Pane, že ty máš fotografickú pamäť. Že ty všetkých si videl, ktorí mali zodvihnuté ruky. Ale aj tých, ktorí teraz dvíhajú vo svojom srdci, dvíhajú tie svoje ruky. Aj tých vidíš. Prosím, Duchu Svatý, zapečať ich. Zapečať. A potom si nás priprav, očisti, posveť, naplň, aby tá vôňa tvoja išla z nás a aby si potom prišiel, aby sme neboli zahambení. Lebo príde čas, Pane, keď si povedal, že príde skriesenie a stanú z mŕtvych všetci. Jedni na večnú slávu a jedni na večný hnus a hanbu. Ale my ďakujeme za to, Pane Ježišu, že my s tebou sme vstali zo smrti do večného života. Tak buďte požehnaní, buďte plní Ducha Svatého a nech tieto slova nikdy z vás nevymiznú, aby ste išli, aby ste sa nimi budovali a aby ste takto boli požehnaní a požehnaním pre iných. Amen.